15. júla 2011 sa oficiálne začala výstavba mestského obchvatu v Čadci, ktorý po svojom dokončení v decembri 2013 zabezpečí vylúčenie dopravy z centrálnej mestskej zóny a tým aj dobudovanie pešej zóny v meste. Prvý podpredseda vlády a minister dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky Jan Figeľ spolu s generálnym riaditeľom Slovenskej správy ciest Pavlom Pavláskom, primátorom Čadce Milanom Gurom a zastupcom spoločnosti Alpine Slovakia Alešom Kramným slávnostne poklopali základný kameň stavby novej cesty, ktorá je spolufinancovaná z eurofondov prostredníctvom operačného programu Doprava. Využívame najlacnejšie zdroje, eurofondy staviame lacnejšie a rýchlejšie. A že sa to dá, sa ukazuje aj na príklade tejto stavby v Čadci, keď odhadované stavebné náklady boli približne 13,7 milióna eur a vysúťažená cena sa dostala na necelých 7 miliónov. To dokazuje, že pri kvalitnej príprave a dobrej transparentnej súťaži dokážeme ušetriť ohromné zdroje, a to bez znižovania kvality a bezpečnosti, uviedol počas otvorenia výstavby obchvatu minister Jan Figeľ. Čo zároveň znamená, že my môžeme postaviť viac obchvatov, viac mostov alebo diaľnic, a to Slovensko potrebuje. Mesto Čadca pripravovalo dopravné riešenie už dlhé 10 ročia. Realita je, že skutočná výstavba obchvatu sa začína až teraz s termínom realizácie v rozsahu 30 mesiacov, to znamená najneskôr február 2014, s očakávaním, že možno Vianoce 2013 budú pekným obdobím aj z hľadiska dokončenia tejto stavby. Zhotoviteľom stavby bude firma Alpine Slovakia, ktorá vyšla víťazne z výberového konania 13 firiem. Alpine Slovakia ponúkla najlepší vzťah, respektíve súťažný návrh. Pre tých, čo sa obávajú, že veľký obchvat upadne do zabudnutia, minister poskytol nasledujúce informácie. Diaľničný obchvat alebo veľký obchvat Čadce je v programe aj v tomto konkrétnom volebnom období. Prednedávno vláda schválila program ďalšej výstavby diaľnic a rýchlostných ciest a úseky D3 Kysuckej diaľnice, ak to poviem ľudovo, sú súčasťou tohto programu. Tak v 2012, už som spomínal, Svrčinovec Skalité v polovičnom profile, je to 12-kilometrový úsek v hodnote 274 miliónov. V 2013 je to Čadca Bukov a Svrčinovec, takmer 6-kilometrový úsek za 195 miliónov a úsek Žilina Brodno Kysucké Nové Mesto 10-kilometrový v hodnote vyše 380 miliónov. A 2014 rok počíta s úsekom Kysucké Nové Mesto Ošťadnica, čo je vyše 10 km v hodnote 239 miliónov. Takisto v tom roku, v 2014, je programovaná krátka, ale veľmi dôležitá spojnica do Českej republiky Svrčinovec, štátna hranica, 2 km, zhruba 22 miliónov eur. Čadca patrí k mestám, ktoré sú výrazne zaťažené dopravou, keď cez centrum mesta prejde aj vyše 30 tisíc automobilov za deň. Jazdná rýchlosť v centre je 40 km za hodinu, čo zapríčinuje spomalovanie a zahusťovanie dopravy. Existujúca cesta 1/11 tvorí dopravnú kostru mesta a je každoročne hodnotená ako nehodový úsek. Je na nej 5 príchodov prechodcov, viaceré neriadené križovatky, zástavky hromadnej dopravy, rušná miestna doprava s vozidlami, ktoré chcú zaparkovať. Neustále narastajúce dopravné problémy výrazne zvýšili naliehavosť výstavby obchvatu mesta, napriek tomu, že výraznú časť dopravy prevzal diaľničný obchvat Čadce, ktorý bol sprevádzkovaný v októbri 2004. Stavba má 20 stavebných objektov, celý tento obchvat, malý obchvat Čadce. Kľúčovou je okružná križovatka, ktorá bude tu pod sídliskom Žarec, a potom je to rekonštrukcia mosta, ktorý privádza tento obchvat na cestu prvej triedy. Toto sú dve kľúčové stavby, pretože kde sú mosty a kde sú križovatky, tam je to najnáročnejšie. Ako každá stavba, aj táto prinesie v priebehu realizácie pre obyvateľov určité negatíva. Dopravy riešime tak, aby bola čo najmenej obmedzená doprava, a obyvateľia Čadce budú určite spokojní, keď stavbu dokončíme. Takže zbytočne dopredu vytvárať negatívne prostredie, skôr vidím pozitívne. Takisto sa k tomu postavil aj Krajský úrad dopravy, aj dopravný inšpektorát, tak aby sme vyriešili čo najlepšie aj dopravu cez mesto, aj tak, aby sme čo najmenej
zaťažovali obyvateľov, ale verím, že trpezlivosť ruže prináša a priniesie. Stavba, respektíve preložka cesty 1/11 bude tvoriť obchvat centra Čace a bude postavená v lokalite ohraničenej železničnou trasou, súčasťou cesty 1/11 a Pribinovou ulicou. Po dokončení cesty sa podstatne zlepší bezpečnosť premávky, životné prostredie v centrálnej časti mesta, ktorý sa uvažuje s vytvorením skľudnenej alebo pešej zóny. Súčasťou stavby je rekonštrukcia mosta, ktorý prevádza cestu 1/11 cez korito rieky Kysuca a ponad železničnú trať v meste Čaca a tiež dve križovatky, rekonštrukcia a rozšírenie podchodu pre peších. Ja sa veľmi teším, že najskôr začíname malým obchvatom mesta a potom sa začne s úsekom veľkého obchvatu. Pre Čacu to znamená jedna veľká investícia, znamená to odľahčenie stredu mesta, vytvorenie pešej zóny, lebo mesto jednoducho má len jednu pešiu zónu. Tým pádom môžeme mesto rozšíriť, môžu prísť investori. A hlavne, čo to znamená bezpečnosť pre občanov mesta, v neposlednom rade samozrejme je to zamestnanosť pre Čačanov a pre Kysučanov.